som tu, po dlhej pauze, takže asi to. Nepamätám presne doslova, čo som povedal. V každom prípade ľudia sa ma už teraz pýtajú, či som ubral vodu, alebo či som prestal piť. Do súťaže je 2 dní a to je veľká hlúposť. Takže vlastne som sa vyjadril k tomu, že ľudia zastavujú vodu a sol príliš skoro, ale je to pre nich nezdravé a je dosť pravdepodobné, že im tá forma kvôli tomu nemá. Stalo sa tebe niečo tak, že ti vyšlo práve kvôli tomu? Áno, rozhodne. V minulosti som robil to, čo logicky hovoril môj mozog, to znamená prestať piť, prestať soliť. Ale v každom prípade veľakrát sa potvrdzuje, že to je presne naopak. To znamená, že teraz tam tú sol držím, teraz tam tú vodu držím, dneska pijem kvantum a budem piť až do soboty večera. Takže zastavím vodu nejakých 12 hodín pred súťažou. Mne to tak funguje a strašne veľa ľudí taktiež. Takže tie obličky, to telo tú vodu potrebuje. Keď ju zastavíš, ono sa začne brániť, začne tú vodu držať a namiesto toho, aby si vyskol, alebo sa stratil svoj, akože spadol tej podkožnej vody, tak ona sa natiahne ešte viacej a skončí sa úplne. Prispôsobuje priebežne počas príprav. To znamená, že na začiatku je to v priebehu niekoľkých dní, pošlem jej video, fotky a na základe toho sa strava upravuje. Väčšinou je tam manipulácia s tukmi a so sacharidami. Proteíny ostávajú konštantné, ale záleží od toho, ako moje telo reaguje, ako sa správa, tak na základe toho vlastne sa manipuluje s tými tukmi a sacharidami. V podstate prechádzalo cez viacej fáz. Za začiatku som išiel vysoké sacharidy, nízke tuky. Potom to prechádzalo na stredné sacharidy. Hodili sme tam nejaké tuky. No a teraz do koncu vlastne som to šruboval na minimálne množstva sacharidov a vysokých tukov. A môžem povedať, že tá príprava vlastne bola tak perfektne načasovaná, že sa ja ešte dnes cítim veľmi dobre, čo sa týka energie. A nie ako v minulosti, kde som bol vycucnutý a nechcelo sa mi ani zakazovať. Nestalo sa mi už nič bežšie, som úplne zničený, dokonca nedotiahnutý. A dneska to sedím svieži, cítim sa skvelé. Je to veľmi dobrý zážitok a odporúčal by som každému, kto má dostup k nejakému skvelému trénerovi, ktorý fakt niečo vie, aby ich oslovil a aby si to skúsil, pretože teraz prvýkrát v živote som si vlastne tú prípravu vychol. Motivovaný, pretože som mal dvojročnú pauzu kvôli viacerým zraneniam a vlastne tá mentálna sila ma hnala k tomu výsledku. V januári som sa stretol s Igorom Kočekom a on ma vlastne dokopal k tomu, aby som sem šiel. Ja som to vôbec nemal v pláne, ale povedal mi, že to bude pre mňa veľká šanca získať profi kartu. A keď mi to povie Igor, tak si to zoberiem k srdcu samozrejme a vlastne hneď v tom januári som začal prispôsobovať veci smerom k tej príprave, no a dneska sme tu. Čaká vás vlastne 48 hodín rozdávania pro kariet. To je pôvodná, čo väčšina pretekáť prišla. Pozdol si si ľudí u svojej kategórii. Čo sa najviac hovoríš? Hovoríš sa vôbec? Nie. Dobrých cvičí. Ja sa nebojím nikoho. Verím, že sú to tiež ľudia z mesa a kosti, ako aj ja. To znamená, že jediné, čo som robil počas tej prípravy, je sústredil som sa sám na seba a urobiť čo najlepšiu svoju formu, nabrať čo najviac svalov, ktoré som vlastne kvôli zraneniu stratil, takže som naberal svaly počas toho, ako som urobil formu. No a pretekárov som nesledoval vlastne až pred pár dňami, 2-3 dní dozadu som si pozrel, kto tam je. Rešpektujem všetkých pretekárov, vždy musím byť skromný a držať hlavu dole, pretože nikdy nevieš, kto tam príde. Nikdy nevie,
vieš, aký je prvý format. To znamená, že nechám to všetko na rožicov a na dalinky. Dobre, ukážem. Môžem si povedať, že vysíraš to pohľadne. Ja ti držím palce, všetci držím moje palce. Tak sa píši. Čau. Čaute. Čaute, ja som sa